Rodina Ivaničová z Vojlovice celý svoj život, lásku a pozornosť venuje zvieratkám. Pozrime si, ako nás privítali najprv psíkovia a potom domáci. Psíkovia v tomto ohromnom svete sú len malé bytosti, ktoré túžia po človekovej láske. Očkami, úprimným pohľadom žiadajú iba len kúsok našej pozornosti. Bez našej pomoci ich život by nemal zmysel. Ľudia sú im všetko. Keď pocítia tú lásku, zostávajú verní do konca svojho života. Nemôže každý človek milovať živočíchy. Iba len ten, ktorý má schopnosť a porozumenie pre tieto nevinné malé bytosti. Rodina Ivaničová z Vojlovice už generáciami celý svoj život, lásku a pozornosť venuje zvieratkám. Keď sme ich navštívili 21. mája, na vchode privítali nás najprv psíkovia a potom domáci. Zasiahlo nás malé prekvapenie. Ivaničovci okrem psíkov majú aj divé zvery. Divú sviňu, jazveca, líšku a vietnamské prasa, ktoré sa veľmi pekne kamaráti na nádvorí s psíkmi a jednou ovečkou. Neuveriteľné, jaká sa láska zrodila medzi nimi. Vojlovičan Ivan Ivanič, 29-ročný, svoj voľný čas venuje svojim malým kamarátom. Povedal nám, totiž prezradil, že sú zvieratka jeho život. Od samého detstva rastie v spoločnosti psíkov. Najprv jeho starý otec pestoval tú lásku. Zdedil otec Janko a potom aj on.